Boha fakt, tá demokracia je tak na holom systém. 99%, všetky tie keci, že jak volič povie a volič je úplné hovno, nevie nič. Fakt nevie nič. O ničom nevie nič. Z tej profesionálnej veci, čo... Nevie to pozadie nič. Ale nevie, ako nevysvetlil, nevie vôbec ani čo to je HDP, čo to verejné financie, ako, ja neviem. Tí ľudia majú len totálne a absolútny povrch. Vieš, absolútny povrch. Sympatie, to je všetko. Hej. Sympatie. Obrovská časť ľudí na Slovensku žije z platu a niektorí si vedia vyrobiť nejakú batu, aby mali na dovolenky a proste som tam niečo ušetrili a drvivá časť ľudí podľa mňa nevie ušetriť peniaze. V podstate my sa nevieme dosť dobre prispôsobiť ich myslenie, akože ako fakt je to len o sympatiách. 99%, všetky tie keci, že jak volič povie a volič je úplné hovno, nevie nič. Fakt nevie nič. O ničom nevie nič. Z tej profesionálnej veci, čo... Nevie to pozadie nič. A volič je úplné hovno.